Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho nového videa tohoto. A dneska si zase zahrajeme druhý diel z tohoto Blinkshot. Dneska si to zahrám sám. Skúsim bez rady. No, super. Mám ďalšie kolo. Tam by určite niekto mohol byť. A mňa určite niekto zase zastrelí. Dobre, ja mám strašné šťastie. Ide mi stadiaľto a skoro stadiaľto. Čiže ja radšej pôjdem niekam sem. A tam niekto určite bude a niekto určite dá úplne, že takto rovnú. Takto. Dobre, ja som skoro tiež dal a mňa niekto skoro tiež dal. Ja som červený. Dobre. Neviem, prečo mám teraz taký trošku zachrypnutý hlas. Teraz skúsim ísť takto sem. Ľudia, keď to vyhrajem, tak dajte like a odber. Tento typek si myslí, že ja si nie som s ním. Dobre. Keď to vyhraje červená, tak dajte like a odber. Dám takto. Ešte bude takto na mňa meriť, že takto dám tú zbraň a tam podľa mňa určite nebude. A my sme vyhrali, tak dajte like a odber. Nám padol. Nám bol void. Ľudia, dobre, už mám lepší hlas. Ľudia, a keď chcete si ma pridať, tak volám sa Sebiroz a vy tiež môžete napísať, ako sa vy voláte na Robloxe. Gamer solo, let's go, tu mám najradšej. A štartujeme. Dobre. Tak. Dobre, mám svoju taktiku. Tak mal som to dať radšej na 1 sekundu. Dobre, na budúce už viem, čo mám robiť. Na 1 sekundu radšej, lebo na 2 to asi moc. Skoro, čiže ma to zabije. Neviem zatiaľ spektatiť. No, tak ukáže, kto je mŕtvy. No, nikto. Ne, on je mŕtvy. Dobre, ja asi fandím CR7. Lebo nie je dosť fanúšik Ronalda, má nejaký divný skin. Keby dal trošku doľava, tak ty by... Ne, už je... Tak by možno zabil, neviem. Tak on vypadol. No nič, nevadí. Jedna teraz... Moja spolužiačka sa ma pýtala, že kedy bude nové video, ja som jej práve že teraz odpovedal. Keď som teraz išiel natočiť toto nové video, tak som jej povedal, že idem natáčať práve teraz, ona že OK. Ja som sa jej spýtal, že či videla moje všetky videá, ona že áno. Tak sa asi pozeraj na toto, tak sa tu počuješ. Počuj sa tu. Nechcem hovoriť tvoje meno. Potom môžeš zavolať, či môžem zverejniť na YouTube tvoje meno. Ale asi nie však. Ty dobre vieš. Koho ja myslím. Ten, kto sa pozrie na toto video. Super. No. Takto. Tak. Nie. Tak idem sem, takto. No.
No. Nevadí. Tak toto je jak šnúrka taká. Že keď máte takú šnúrku, potom si ju pustíte a úplne vám do ruky bum a to strašne zabolí. Ježiš, to je hrozný počít, však ľudia. Už by ma možno zabili. Neviem, čo tu robia títo afkérovia. Ale napíšte vašu najobľúbenejšiu hru do komentára. A ja si môžem potom zahrať. No tak ja sa roznímam. Dám sem. No tak ešte sme tu v 3 tímoch. Teraz pôjdem sem do rohu. A typek by mohol tiež ísť do rohu tam. Dobre, takto. Choď úplne dozadu. Valajú mi. No mal smysl, sama to by jeho vyhodilo. Jeho tým. No tak toto už je fakt akože. Takto. Škoda, že to nedá skakať a že sem sa nedá ísť. Bo v 1 sekunde by som už sem dole skočil. Tak. Aspoň, že som išiel predeľ, lebo čo? No, nevadí. Toto ja moc neviem hrať. Solo je proste najlepšie, to mám ja najradšej. Hop. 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 Nič nevidím, hop. No takže som nič nevidel, tak to bolo dobré. Tak to sa dám. Ľudia, čakáte, musím si ísť na chvíľku odskočiť. Sorry. Čaute ľudia, som späť. Mi tam stále volali na mobil, tak mi už to prichádzalo na nervy. Píšu mi to, napísal som, že natáčam video, oni aj tak stále píšu. No. Tam som skoro niekoho zabil. Budem sa takto krútiť a keď niekoho takto zabijem, tak to možno aj budem robiť. No super, ja v tejto hre nie som moc dobrý. A neviem, či som zabudol povedať, alebo som to povedal. Dajte like a odber. Ja fakt neviem. Ja sa teraz sústredím na vás a na hru. Čiže ja fakt neviem, či som to povedal. A fakt, áno, je to dôležité. Hlavne pre mňa.
a pre môjho kamoša Matea, lebo ten ako keby je môj pomocník, že ako keby natáča so mňou tie videá. Tak, tento parkour dokončíme. A bum, máme to. No tak, let's go. Zatočíme si spinom. Free spin. Fakt. Epic. Prečo rifle? Ne, ja chcem tento malý. Lebo keď máte veľký a je hneď niekto úplne takto pred vami, tak vy máte tú veľkú zbraň. A nezastrelíte, tá zbraň tam je. Ale zás potom keď máte takúto malú, tak ho zabijete logicky. Dáme slovo, slovo je najlepšie. Prečo dávaj duo? Ne, prečo dávaj blue team? Také tak duo. Red team a blue team není moc. Dobre. Let's go k duo. Ne, stoplná typka. Ukáž, aká je mapa. No, ukáž, s kým budem. Poďte niekto so mnou. Poďte. No, typek ide so mňou. Neviem, čo tam stále henty robia. Ja by som teraz išiel takto naproti. Do stredu je to moc riskantné. Takže teraz pôjdem takto. Keď som moc tichý, napíšte do komentára. Lebo ja by som chcel vedieť, že či sú tie videá dobré alebo nie. Či sa vám páčia alebo nie. Tak to hlavne povedzte. Prosím, lebo ja... Či je grafika dobrá, či sa to seká alebo nie. Teraz. Ne, ja som mohol byť tak, aby som tohoto typka zabil. No, nevadí. Dáme zase, ja pôjdem sem. Prečo stále typek ide naproti? Chcem, aby šiel tam. Typek chce, aby som išiel sem. Ale do stredu nikto nejde. A mňa teraz zabijú. Logicky. Okay. Keby bol tu, tak by sme zabili dva týmy. Aby sme boli tak vo finále. Takto by sme mohli byť. Tak toto ešte bude možno na dlho. Tak teraz ja neviem fakt kde byť. Počkaj. Yes! Tak ja mám svoju taktiku normálne. Ešte týpek po mne opakovať a... Tak typek. Teraz to bude strašne malé. Tak teraz sa nemáme kam schovať. Kam ja sa schovám sem. Prosím. Kam typka zastrelia. No, keď... No! Tak toto kolo, tuto už sme taký natlačení, no ale toto kolo...
super. Ľudia, toto bude asi koniec, tak lúčim sa s vami, tak čaute.